Ako nájsť prácu a spoločnosť, ktorá splní naše očakávania? To je otázka dnešnej generácie talentovaných ľudí, ktorí hľadajú skutočne zmysluplnú prácu. Preto sme už od začiatku vsadili na tvorbu kvalitného obsahu. Náš cieľ? Poskytnúť kandidátom pohľad do firemnej kultúry a tímov ešte predtým, ako sa rozhodnú reagovať na pracovnú ponuku. Už tisícky spoločností naprieč Európou sa rozhodli naskočiť na vlnu Welcome to the Jungle. Fotografie pracovných priestorov, rozhovory s zamestnancami, kľúčové údaje, adresy pobočiek. Každá zo spoločností otvorila dvere nášmu produkčnému tímu, aby posilnila svoju značku zamestnávateľa a poskytla kandidátom väčšiu transparentnosť pri hľadaní práce. Ale naša misia týmto zďaleka nekončí. Ponúkame množstvo kvalitného obsahu, články, videá a podcasty na našom webe a sociálnych sieťach, vďaka ktorým poskytujeme kandidátom najlepšiu možnú predstavu o pracovnom trhu. A k tomu všetkému vydávame každý štvrťrok náš vlastný magazín, ktorý sa predáva v stánkoch po celom Francúzsku. Pre rekrutérov sme vyvinuli Welcome Kit, jednoduchý a užívateľský prívetivý nástroj, ktorý môžu využívať na správu voľných pozícií a kandidátov v procese. Tento nástroj tiež umožňuje spoločnosťam vytvoriť svoju vlastnú kariérnu stránku, vďaka ktorej budete v rámci employer brandingu zase o krok vpred. Klienti, ktorí už používajú iný HR software, môžu prijímať dáta z platformy Welcome to the Jungle priamo do vlastného systému a ďalej pracovať tak, ako sú zvyknutí. Viac vám v tejto chvíli neprezradíme. Radi vám však kedykoľvek zodpovieme všetky vaše otázky. Majte sa!